Zdravím vás, priatelia. Ja vás vítam na prvej epizóde filozofických reflexí, vlastne aj zároveň prvej epizóde našej novej internetovej relácie. Podstata bude v tom, že vezmeme nejaké filozofické dielo, začíname konkrétne teraz s Markom Aureliom a myšlienkami k sebe, zoberieme nejaké filozofické dielo a spoločne sa budeme snažiť na ňo reflektovať, spoločne budeme sa snažiť vlastne rozlúsknuť určité myšlienky, no a filozofovať nad nimi. Ako som spomínal, začíname jedným z najvýznamnejších filozofických diel na svete, nielen z obdobia stoicizmu, ale celkovo. Myšlienkami k sebe od Marka Aurelia je to aj prvá autobiografia, ktorá kedy v živote bola napísaná a vydaná. Mám tu viac edícií, mám tu taliansku a latinskú i rekordy od Marka Aurelia. V angličtine sa to nazýva Meditations, no a na Slovensku sa to prekladá ako myšlienky k sebe alebo myšlienky k sebe samému. Je úplne jedno, ktorú verziu máte. Tie preklady sa trošku líšia, ale keď chcete vedieť, či máte kvalitnejšie filozofické dielo, respektíve kvalitnejší filozofický preklad alebo vydanie, tak vidíte, že na stranách tých kvalitnejších diel sú čísla, ktoré nazývame paginačné čísla. Vlastne vďaka ním vieme citovať a vieme odkazovať na rôzne paragrafy bez ohľadu na to, aké vydanie máte. Tieto paginačné čísla sa budú stále zhodovať. Napríklad táto anglická verzia Meditations je taká, by som viac povedal, darčeková. Je kúpená iba teraz neviem, či priamo z Ríma alebo z Vatikánu, z tých bookshopov, viete, z tých gift shopov. A ako si môžete všimnúť, nie sú tam určené, nie sú tam napísané žiadne paginačné čísla. Dielo je rozdelené na knihy, ale nie je rozdelené na paragrafy. A teda, ak by sme chceli napríklad citovať z takejto knihy, tak by to nebolo by to veľmi kvalitné. Čiže preto, ak chcete používať knihu len sami pre seba, aby ste si dielo prečítali, pokojne je úplne jedno, akú knihu máte, aké vydanie máte, ale ak chcete pracovať viac na vedeckej báze, ak chcete citovať dielo, ak sa chcete odkazovať, je lepšie, ak vaše filozofické diela budú mať tieto paginačné čísla po bokoch. V našom prípade je to úplne irelevantné, keďže to dielo budeme čítať spoločne. Táto verzia od vydavateľstva Thetis má veľmi kvalitný preklad, je to preložené, prekladá to Miloslav Okal, veľmi známy slovenský filológ a prekladateľ antických diel. Ešte predtým, než pristúpime k samotnému dielu, chcel by som poukázať na dôležitosť reflektovania nad svojimi myšlienkami. Celé dielo od Marka Aurelia, myšlienky k sebe samému alebo Meditations, je vlastne jedna veľká reflexia nad jeho vlastnými myšlienkami. To dielo neplánoval vydať, to dielo nepísal ako knihu, bol to jeho osobný denník, ktorý bol vlastne zverejnený po jeho smrti. Reflexia nad vlastnými myšlenkami sa zdá byť akýsi moderný trend, lebo mnoho motivačných speakerov hlása a snaží sa to zavidovať do svojich nočných alebo ranných rutín. Na jednej strane ja som rád, že je to tak, aj keď nie každý rozumie alebo každý pozná zdroj, ale reflektovať nad svojimi myšlienkami, meditovať nad nimi, rozímať nad svojím dňom je veľmi dôležité jednak pre naše psychické a mentálne zdravie a jednak aj pre celkovosť nášho života. Tento nie je trend vlastne, ale tento zvyk pochádza už od Pythagora. Keď si zoberiete, bolo to viac ako pred 2500 rokmi, kedy Pythagoras hlásal, teraz sa vopred ospravedlňujem za svoju češtinu, do svých hebounkých očí a nikdy nevpouštíš spánek, dříve než 3krát z činů svých denních neprojdeš každý. Čím jsem se provinil, co jsem učinil, co pak jsem zmeškal. Čítal som vlastne zo zlomkov predsokratovských mysliteľov od Pythagora. Už vtedy si ľudia veľmi dobre a filozofovia uvedomovali, aké dôležité je reflektovať nad svojimi myšlienkami, nad svojím dňom a vlastne tento zvyk Marcus Aurelius privádza k dokonalosti. Takže ospravedlňujem sa vám za trošku dlhší úvod. Mala to byť prvá epizóda priamo k Markovi Aureliovi a myšlienkam k sebe. Trošku som chcel predstaviť zároveň tú reláciu a nejaké záchytné body k tomuto celému, no a teraz môžeme prikročiť vlastne už k čítaniu. Začneme vlastne čítaním z prvej knihy, ktorá celá pozostáva o vďačnosti. Marcus Aurelius ďakuje Bohom, ďakuje učiteľom, ďakuje priateľom, ďakuje rodine za to, čo sa mohol od nich naučiť a čo od nich dostal.
Základom stoického cnostného života, vlastne v tejto knihe sú vypísané mnohé vlastnosti, ktoré stoik uznáva, ale základom cnosti podľa stoika je spravodlivosť, múdrosť, sebazdržanlivosť a odvaha. Pristúpime rovno k poslednému paragrafu, je to paginačné číslo 17, kde Marcus Aurelius vraví: som im povďačný za to, myslí sa v tomto konkrétnom prípade Bohom, som im povďačný za to, že kedykoľvek som zatúžil po filozofii, nikdy som nepadol do rúk nejakého sofistu, že som sa neoddal rozboru spisovateľov a silogizmov, ani som sa nezaoberal meteorológiou, lebo všetky tieto veci vyžadujú pomoc Božiu a šťastie. Táto pasáž je veľmi dôležitá, lebo vychádza a vlastne zachytáva veľmi dôležitú stoickú podstatu, a to je, že stoici boli deterministi. Verili, že život je celý usporiadaný a v súlade s prírodou a všetko je vopred dané. Teraz sa možno na chvíľu zastavíte a poviete si, prečo je vlastne stoicizmus taký moderný dnes v živote, ak má tak silný deterministický pohľad na svet, že nejaké božstvo stvorilo svet, alebo že príroda je nadriadená, všetko máme vlastne nechať tak a dať ruky zo stola a vlastne nič neriešiť. Nie je to ten vlastne nihilistický prístup, že nič nemá zmysel. Práve stoicizmus je preto veľmi populárny v súčasnosti vďaka pohľadu a postoju stoikov k tomuto, vlastne k tejto úsudovosti. V ďalších knihách si vlastne povieme tento postoj stoikov a uvidíme, ako sa stoik stavia k takémuto deterministickému životu, ale myšlienka, prečo je to také populárne dnes, je práve o tom, že stoik sa nesťažuje. Stoik prijíma to, aké je, a vlastne zoberie a vyťaží z danej situácie čo najviac. Čiže nereptá na život, nesťažuje sa, ale žije čo najlepšie je možné s tým, čo momentálne má. A už len tá myšlienka, kedy vlastne Marcus Aurelius hovorí, že nezoberal sa meteorológiou, neveril nespadol do rúk nejakého sofistu. Čiže v podstate v dnešnom svete plného dezinformácií je práve táto myšlienka o to viac dôležitejšia. Čiže radšej podložíme situáciu kritickému mysleniu, logicky sa na ňu pozrieme a nenecháme si predať každý produkt, neveríme všetkým sladkým rečiam, či už sa jedná o nejakú populistickú politiku napríklad, či už sa jedná o nejaký manipulačný produkt, ktorý sa nám niekto snaží vnútiť. Vidíte, že s týmto sa stretávali, s týmto sa vlastne stretávali stoici aj vo svojej dobe. Tiež existovali populistickí politici, tiež existovali vlastne ľudia, ktorí by im veštili budúcnosť. No a vlastne išlo len o to, aby ľudia im zaplatili, no a využili vlastne ľudskú neznalosť. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí ste vydržali vlastne až do konca. Budúci týždeň budeme pokračovať druhou knihou od Marca Aurelia a zakončil by som to tým, že by som dočítal poslednú vetu napísané na území Kvádov pri Hrone. Kvádi boli germánskym kmeňom, ktorý vlastne obýval časť v tej dobe dnešného juhozápadného Slovenska.